Zaznie pieseň, zažeň moji tieseň. Eva Kostolániová vstúpila na scénu slovenskej populárnej hudby koncom 60. rokov a stala sa idolom svojej generácie. Jej jemný zvonivý hlas a charizma oslovovali rovnako ženy aj mužov, zbožňovali ju mladí i starší. Slovenská Twiggy, ako túto krehkú speváčku označovali jej priaznivci, vniesla na pódia nákazlivú energiu a radosť z pohybu. Mala len 33 rokov, keď podľahla zákernej chorobe a opustila široký okruh svojich priaznivcov. Jej osud sa z tohto uhla pohľadu môže zdať nespravodlivý a tragický. Citlivý zrak v ňom však odhaľuje aj niečo iné, hlbšie a povznášajúce. Paradoxne práve neustála blízkosť konca akoby túto ženu nútila v sebe odhaľovať zdroje vitality a vnútornej sily. Eva Kostolániová sa rozhodla bojovať proti smrti svojou hudbou. Eva bola, podľa môjho názoru, najlepšia slovenská speváčka v tom čase. A bol to vzácny človek aj svojim charakterom. Patrila k tým spevákom, ktorí nespievajú tóny, ale ktorí spievajú zmysel piesne. Ona do toho dáva život tým piesňam. Tie slovíčka na papieri proste ožívajú, keď to spieva ona. Ale hlavne ten spev išiel zvnútra. Dlhá púť, v očiach dlhá púť, biela šatka vo vánku, či to dá sa zabudnúť. Keď si sám Eva nebola žiaden veľký, koncertantný hlas. Bol to taký milý, krehký hlások, ale ona tým svojim milým hláskom dokázala uspievať jak absolútnu lyriku s nesmiernou nehou, s nesmiernou krehkosťou, tak veselé, odpichové pesničky, kde dokázala ten hlas využiť naplno, kde ten hlas znel ako fanfári, kde proste to dokázalo ľudí strhnúť, dokázalo im to dať radosť. Ona vždy pieseň dotvorila. Eva Kostolániová, rodená Vermešová, sa narodila v roku 1942 v Trnave. Rodina s 8 deťmi čelila materiálnemu nedostatku, ktorý bol však vyvažovaný vzájomnou blízkosťou. Eva v detstve nevynikala v speve, za to pohybový talent, ktorý rozvíjala aj s bratmi pri dobrodružných hrách na indiánov, bol zjavný už na prvý pohľad. Nie nadarmo jej prišlo označenie chlapčenský pupok. Z chudobných pomerov veľmi Eva pochádzala, ale vždy tam bolo veselo. Lebo otec bol taký vtipkár, spieval, na harmoniku hral. No mamičku som poznala, tu sme mali strašne radi, ale nie len kvôli nej, ale kvôli jej super makovým lokšom, ktoré nám vždy, keď sme tam účinkovali, v Trnave vždy nám priniesla. Vitalita a láska k hudbe privádzala každý týždeň Evu a jej brata Ivana napokon, podobne ako väčšinu mladých Trnavčanov, na mládežnícke zábavy. Boli to dnes už legendárne čaje o 5:00. V kultúrnom dome vystupovala aj miestna skupina Dixieland. Členovia kapely raz náhodne vyzvali zabávajúcich sa súrodencov, aby z publika vystúpili na pódium a skúsili niečo predviesť. Eva, otvorená novým podnetom, neváhala a prekvapila spevom aj prirodzeným tancom. Spolu s Ivanom sa zo dňa na deň stali členmi kapely. Na čajoch vystupovala aj dávno potom, čo natrvalo opustila svoje milované rodné mesto. Po ukončení základnej školy sa Eva zamestnala v trnavskom mäsokombináte. Chodievala domov s dorezanými rukami a asi aj to doviedlo brata Ivana k rozhodnutiu prihlásiť ju na konkurs do Šľuku.
14-ročná tanečnica zažiarila a vstúpila do veľkého sveta. Jej denný režim pozostával z tréningov a zväčša triumfálnych vystúpení. Po niekoľkých rokoch sa Eva stala členkou vojenského umeleckého súboru, opäť v role tanečnice. Eva bol taký malý zázrak. V tom čase to bola jedna z mála, hádam jediná, ktorá tak fantasticky spravila ten konkurs. Ona proste všetko, čo sme jej ukázali, alebo čo tak absolútne všetko hneď spravila. Vojenský umelecký súbor, ktorý združoval aj ďalšie budúce osobnosti slovenskej kultúry, akými boli Milan Lasica, Julo Satinský, Ivan Krajíček či hudobník Juraj Lehocký, utužoval svoj kolektív predovšetkým na zájazdoch. Stalo sa na jednom zájazde, to si pamätám, Teplice v Čechách, že sme mali už odchádzať a my sme nemali ani haliera. A Eva hovorí, že vieš čo, poďme si požičať od každého 50 halierov, korunu, 20 halierov. A tedy súbor bol veľký, tam bol obrovský orchester, zbor a všetko. Tak takto sme chodili a nazbierali sme si, ja neviem koľko, v tom čase to bolo 32 korún, lebo koľko. A mali sme potom za čo sa najesť. Bolo treba vytvoriť nejaký program a sme rozmýšľali, aký. Najlepšie bolo nejaký pesničkový, s tanečnými melódiami a s humorom. No a stále nám chýbala speváčka. A Ivan Krajíček, ktorý objavil veľmi veľa talentov, tak zavolal Evu Kostolániovú, vtedy ešte Vermešovú, aby sa pokúsila snad s ním niečo zaspievať a vybrali si pesničku Ach, tá láska nebeská, ktorú kedysi spievala Valdemar Matuška a Eva Pilarová. A Eva to tak zvládla rýchle, že to bolo veľmi pekné, dalo sa to veľmi pekne počúvať a to boli jej prvé pesničky v tomto programe, ktoré ako speváčka spievala. Náplňou súboru bolo prinášať vojakom kultúru a uvoľnenie. Na prvý pohľad bolo zjavné, že mladá speváčka a tanečnica púta ich pozornosť aj svojou krásou a šarmom. My sme po predstaveniach obyčajne chodievali si sadnúť ešte do nejakej vinárne a to bol podnik, kde hrala hudba a prišiel tam ten dôstojník, ktorý chcel s ňou tancovať a pýtal sa mňa, či ako môže, na čo som ja povedal, že to je ako vec Evičky. A ona bola v tej veselej pohy povedala, že ona pôjde s ním tancovať, keď mne jednu hviezdičku dá na výložky. A on bol nadporučík a 3-krát prišiel a 3-krát odovzdal mne hviezdičku. A potom už si viac vypil a bol trošku taký agresívny a prišla taká vojenská polícia a zavrela ho. A ja som zostal nadporučík a on bol v base. Tajomný na bielom koni priletí a keď sa skloní, bude jej šepkať denne znova do ucha neslýchané slová. S prízvukom, ktorom sa... Vojenský umelecký súbor počase vystriedala Tatra Revue. Z VUSu však Eva neodišla sama. V roku 1965 sa vydala za svoju veľkú lásku, tanečníka Jána Kostolányho. Z každej teli sa stane stena, každé žriebe opustí svoj dvor, z každej panny sa raz stane žena, možno skôr a možno neskôr, no tak radšej skôr. Už pod menom Eva Kostolányová ju spoznalo celé Slovensko, keď koncom 60. rokov nahrala v rozhlase svoje prvé veľké hity. Prvýkrát som ju objavila na televíznej obrazovke už ako 8-ročná. Strašne sa mi zapáčila celým svojim zjavom, vystúpením, oblečením. Pamätám si presne dodnes, čo mala oblečené. A počula som ju práve s pesničkou Poď so mnou. To bola potom strašne veľká hitovka. Na Slovensku mala veľa fanúšikov, pretože na Slovensku ona bola známa, cez televíziu už dlhšiu dobu robila a bola veľmi obľúbená. Nerátaj na oblohe chmári, ak ide aký mrať, poď so mnou. Koncom 60. rokov začala spievať v skupine Ľuba Beláka, s ktorou vystupovala aj na západe.
Počase kapelu vystriedala a stala sa speváčkou v slávnom orchestri Braňa Hronca. V zahraničí vystupovali s 2 speváčkami, malou Evou Kostolániovou a veľkou Evou Mázikovou. Videl som, jak sa chlapci okolo nej točia, ale aj ženy ju mali rady. Ona bola taký typ speváčky, ktorá ženám vyhovovalo. Eva Máziková skôr bola typ speváčky, ktorá ženám až tak nevyhovovala. Bola tam taká zdravá rivalita medzi nimi. Nie každá chcela mať väčší úspech, ale to je prirodzené. Československý orchester nemal na západe možnosť presadiť sa vo veľkom showbiznise. Vystupovali väčšinou v kluboch a v repertoári mali zaradené výlučne zahraničné skladby. Obe speváčky sa zväčša tešili výraznému úspechu, no malá Eva čoraz väčšmi túžila po domácom publiku a slovenských piesňach. V Bratislave na ňu čakal aj manžel. Vzťah bol zo začiatku tak ako vždy super. A potom už to trošku začalo haprovať, lebo Janko, žiaľ Bohu, bol veľmi žiarlivý. Bol žiarlivý a možno bol žiarlivý aj na ten jej úspech. Nie len na to, že bola obletovaná. Jedenkrát prišla za mnou a mi povedala, že má hrčky a že sa bojí, že má rakovinu, tak som ešte na ňu vyskočil, hovorím, jak môžeš také niečo hovoriť, to je predsa, to je hlúposť a tak. A úprimne som tomu neveril. V roku 1971 sa Eva skutočne vrátila domov. Odbornému onkologickému vyšetreniu sa dlho bránila, no na naliehanie priateliek sa mu podrobila. Hneď na začiatku som jej povedala, čo je, pretože ona bola ten typ, ktorý chcela vedieť. Mi hovorí, prosím ťa pekne, ja si musím ten svoj život zariadiť, musím sa prispôsobiť tomu, čo mám a musím si ten svoj život zariadiť. V okne mráz mi kvety nakreslí, 7 vás si naplní. Ako keby ju to nabilo energiou a chcela ešte všetko vstihnúť do konca, pokiaľ teda odíde. Najprv vybrali tú hrčku, potom zistili, že je to trochu viac, tak jeden prsník jej museli vziať. No ľudia samozrejme narozprávali, že nemá už žiadne prsia a tak ďalej, to nebola pravda. Bolo to takto. Zo začiatku hovorí, čo ja teraz, ako hovorím, teraz sú také vymoženosti, budeš mať podprsenku a nič sa nedeje. Tí lekári, ktorí ju ošetrovali, to boli už naši priatelia. To bol Knotek, Valcer, Šebo, Kišová. Knova, všetky sme im hovorili. Čiže vtedy Eva mala ísť, ja neviem, to bolo 10. výročie tanečného orchestra alebo niečo, mala tam ísť spievať a bola po operácii. A tak jej to nedoporučovali. Už sa po rokoch môžem priznať, že som ju teda ukradla z tej nemocnice a išli sme tam, ja som išla teda ako dozor a ona odspievala vtedy neuveriteľným spôsobom pesničky. Ona mala taký zvyk, že robila takto s rukami a proste cvičila pri tom. A s tou ranou tú ruku zdvihla hore, čo ženy po operáciách tú ruku nezdvihli niekedy aj po 3 týždňoch. To ťažko povedať Eve, keď sa dostane na javisko, aby nerobila nejaké väčšie pohyby. No tak, že odspievala, odtancovala a vrátila sa do nemocnice. Takže ona mala veľmi silnú vôľu a vedela sa veľmi prekonávať. V tom bola ako veľká. Ja neviem, či som poznala v živote statočnejšieho človeka, ako bola Eva. To je pravda. Keď Eva zistila, že Mišo Dolčolomanský vie spievať, tak ma veľmi prosila, lebo vedela, že sa s nimi poznám, že či by som ho prehovorila. Rozhodne som si nemyslel, že by som mohol ja ako s Evou Kostolániovou spievať duet. A potom si sadla ku klavíru, trošku sme to ako nakorepetovali, s podmienkou, že ak tam niečo bude zlé, tak to sa nenahrá. Proste nie. Najviac závidím väčším smoliarom, ktorým pôjde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zhorí dom, uschne každý strom, hej tým.
Smoliar skúša vždy všetko od znova, život nie je preň hudba bálová, ale smoliar vždy si úsmev zachová. Pozri, patrím k tým väčším smoliarom, ktorým ujde cieľ, keď sú práve v ňom, ktorým zhorí dom, uschne každý strom, som z tých. So mnou môžeš vždy zažiť trápny šok, ja hneď ustúpim, keď sa zjaví sok, ale nemávam čas vôbec na smútok. Úspech zo mňa padá, stále smolu mám. Úspech zo mňa padá, V roku 1972 Eva nahrala nové hity v slovenskom rozhlase, vystupovala v televízii a zároveň vyhrala konkurs na hlavnú úlohu v televíznom muzikáli Mamzelný tuš. Tým sa jej otvorili dvere aj k hereckej kariére. Prišla za mnou a povedala, prosím ťa pekne, pomohla by si mi s tým hovoreným slovom. Pritom toho hovoreného slova tam mala pomerne málo, ale potrebovala mať pocit, že to hovorené slovo zvládne na takej istej úrovni, ako ho zvládnu herečky profesionálky. Mám vás dopraviť ešte dnes večer domov. Matka predstavená. Jazda, súhlasíte s tým, aby som sa vydala za celkom neznámeho človeka? Už viete, Doriska, muži to sú vôbec celkom neznámi ľudia. Viete, nevyberiete si, no čože budete robiť? Nevyberiete si, ako už, tak už, no. Ona bola vlastne prvá muzikálová speváčka v Československu v tom období. Ona na to mala, pretože bola herečka, bola speváčka, bola tanečnica a ešte aj veľmi dobre vyzerala. Chodila sa mi chváliť, ako dobre vychádza s hercami profesionálnymi, ako ju niektorý z nich pochválil, ako hovorili, že sa im dobre s ňou pracuje. Považovala to za ohromnú česť. V tomto období iba Eviny blízky vedeli, že jej vystúpenia a práca na slávnych hitoch sa striedajú s častými pobytmi v nemocnici. My sme sa potom veľmi spriatelili a bola ako slniečko. Tí pacienti ju milovali, lebo ona prišla, rozosmievala, roztancovala sa na chodbe, zaspievala. Takže naozaj bola veľmi, veľmi milá. Ona mala takú sériu fotiek, som mala od nej a ona mi napísala, na prvú fotku napísala proste oslovenie a teraz normálne ako seriál mi popísala a že ja sa nedám a uvidíš, ja budem tu stále a budem s tebou a tak a proste bola veľmi taká optimistická. Tým sa ona aj ako držala, ako zdravotne, tým, že pracovala. Najhoršie je opustiť sa však. V roku 1972 vyhrala Eva druhé miesto na Bratislavskej líre s duetom Zmysel nemých slov. Eva mala veľmi veľa fanúšikov. Eva mala svoje obecenstvo. To keď som chodieval s ňou sem tam na jej koncerty, ktoré mala, spievali sme tie pesničky Smoliara a Halo tam, tak tam som to videl, čo to za publikum mala Eva. Bolo to úžasné, bolo to more sympatizantov. Raz mala mať vystúpenie v Starom Smokovci. V 72. roku mala som 12 rokov a som sa tam vybrala s pamätníčkom, aj s priateľkami a tak a čakala nás tam hrstka ľudí. O 7 mal koncert začať a vysel je tam tento nádherný plagát, tak som sa nevedela dočkať. Pravda, že koncert sa odvolal, údajne z nejakých technických príčin na aute, takže boli strašne smutné z toho. Tak som nemohla odísť, ale bez toho plagáta, tak som si ho aspoň ukradla. Utekala som 3 kilometre, aby ma nechytili, ale aby som nepoškodila ten plagát, tak som ho tak v behu, tak pekne som ho rolovala, aby sa mu niečo nestalo. A tak to ma sprevádza celý život. Ľudia ju väčšinou poznali ako človeka veselého, rozšanteného, roztancovaného, rozosmiatého, ale aj ona mala aj tú druhú polohu, kde človeku nie je vždycky do smiechu, kde potrebuje len tak si sadnúť a vyrozprávať sa.
oči jasné, keď sa objavili ďalšie komplikácie, tak musela dostávať také hormonálne injekcie. A tým pádom jej ten hlas klesol, tak sa vymýšľalo, čo spraviť, lebo ona odmietala spievať fistulou, len tak, ako mala ten svoj hlas. Nehala sa ostrihať. Hlas jej zhrubola, povedala, zmenila som si imič, teraz budem takáto. Vlastne urobila z toho vlastne plus. Už som celá vyzvonená, zvoní, vo mne ticho zvoní. Zrazu celkom zrelá žena, s piesňou plnou letných vôní. Eva si v tomto čase splnila jeden zo svojich veľkých snov. Začala účinkovať vo vlastnej kapele Hej. Dúfam, že to uhádneš. Dúfam, že to uhádneš. Boli sme na jednom koncerte Evinom v Bojniciach a tam mala veľké bolesti a napriek tomu proste nezrušila ani jedno predstavenie. Napriek tým bolestiam vyšla na to javisko, premohla sa a bola úžasná. Sme sa stretli na Leninovom, ja som skončila nejaké nahrávanie a Eva tam stála, mala tak partitúry pod pazuchou. Evička, čo je? Ale čakám, vieš, či tu nie sú nejaké speváčky. Sú tu moje pesničky, ktoré sú ale naaranžované ešte na tú moju vyššiu polohu a už ich teraz neuspievam. To prearanžovávali. Nech si aj druhé dievčatá zaspievajú, tak čakám, či tu niektorá sa neobjaví, tak im to porozdávam. Veľa šťastia želám pre ľudí, pre ľudí. V roku 1974 získava Eva ďalšie ocenenie na Líre. Jej zdravotný stav sa však neustále zhoršuje. Robili sme všeličo, lebo brúško ju veľmi bolelo, tak čaje som jej varila, masírovala ju a tak ďalej, ale neprechádzalo, tak potom, si pamätám, to bolo 11. augusta, že sme ju zaviezli do nemocnice a už tam teda zostala. A len raz, to bolo nejak v septembri, hádam koncom, tak som jej povedala, hovorím, tak počúvaj, stará, už sa tu toľko neváľaj, lebo ja už na Silvestra šampanské chystám. A vtedy prvýkrát v živote som jej videla slzy v očiach a povedala, kto vie, či ho budem piť. Moje sestry milé, nastal pre nás čas smútenia. Končia sa naše pekné chvíle a som odísnútená. Mala len ten svoj hlas a snažila sa s ním proste bojovať v tomto svete tak, aby niečo aj zanechala. Eva nemala šťastie na partnerov. Jediné manželstvo sa jej rozpadlo a až na sklonku života našla skutočnú lásku. Ona stretla človeka, ktorý s ňou vydržal potom až do konca života a bol na ňu nesmierne ľudský, nesmierne milý a mal ju veľmi rád a ona mala rada jeho. Takže aspoň tie posledné dni života, teda tie posledné roky života, čo jej ostávali 3-4, tak aspoň tie potom bola šťastná. Nepláč viac, každý odchádza, keď mu chceš pohľadiť tvár, keď ho v nás opriadajú marivo. Ja si myslím, že jej život bolo pódium, kde mohla dokázať ľuďom, ktorí ju sledovali, ktorí jej tlieskali, čo pre ňu pobyt na pódiu znamená. Kde sklobila dokopy svoje tanečné schopnosti a svoj spev a vytvárala tým príjemnú náladu všetkým. Vtedy bola šťastná a myslím si, že
sa nemýlim. 6. augusta 1975 nahrala Eva Kostolániová svoju poslednú pieseň More lásky. Bolo to len 5 dní pred jej odchodom do nemocnice, z ktorej sa už bohužiaľ nikdy nevrátila. Rada má, to more, čo v nás hľadá breh a po búrke spev s tebou pre nás rada. Keď zomrela, samozrejme, že ja som to veľmi zle znášala, ja som dokonca ani do školy nechodila týždeň, ale neprestala som na ňu myslieť a odvtedy som začala chodiť na jej hrob každý rok, teraz je to už 32 rokov. Každý rok 3. oktobra som tam s hrstou priateľov, ktorí máme doteraz radi. Ideme jej tam položiť kyticu, zapaliť sviečku, lebo si myslím, že na Evu treba spomínať, lebo si to zaslúžila. Pieseň lásky je